Komplikovaná dopravná situácia v Trenčianskych Tepliciach sa v piatok 22. novembra 2019 skončila. Na základe ukončenia rekonštrukcie mosta nad Tepličkou bola obchádzková trasa cez sídlisko SMP zrušená a doprava je opäť presmerovaná po ulici Ľudmily Podjavorinskej. Stavba bola odovzdaná o 3 týždne skôr, ako bolo plánované. Pravdepodobne a úplne jednoduchá odpoveď, dokončila sa skôr. Keď to mám trochu rozvinúť, tak vyšlo počasie. Zrovna dnes prší, ale inak počas celej výstavby nenasnežilo, zatiaľ nemrzlo, takže tie procesy, ktoré pôvodne boli naplánované na dlhšie obdobie, sa podarilo tým pádom urýchliť, respektíve nezdržiavali sa. A ako hodnotí rekonštrukciu mosta jeho projektant? Ja pribehla celkom dobre a by som povedal rýchlo. Navrhli sme novú konštrukciu mosta, čiže ten starý most bol odstranený, lebo nemal požadované parametre ani únosnosť toho starého mosta nebola taká, aká by mala byť podľa statiky, takže je tam teraz úplne nový most. Akú má životnosť? Aj životnosť, predpokladám, že aj 150 rokov. Je tam kvalitná trieda betónu. Potom vyhovuje to, myslím, na 60 tón zaťaženie a no mal by vydržať aj 150 rokov minimálne. 100 rokov minimálne, lebo tie roky, teda mosty boli stavané v minulosti pred 80 rokmi alebo 60 a už tá životnosť končila pomaly, čiže podľa mňa tie mosty treba takýmto spôsobom rekonštruovať. Obchádzka, ktorá trvala od 16. septembra tohto roka, priniesla viaceré dopravné obmedzenia, takže nový most si pochvaľujú občania i vodiči. No je to veľmi pekné a spokojné a hlavne tiež aj o 3 týždne skorej to pustili, tak sa snažili a je to krásne. Most je perfektný, len nech nám vydržať ďalších 50 rokov a na naše potreby vynikajúci. Je to trošku také krásne, že si to človek ani nevie uvedomiť, že už je to hotové. Áno, trvalo to tak aj mierne, to celkom dobre. Nech nám slúži na ďalších aj 100 rokov. Perfektné, to je normálne, to je niečo úplne iné ako bolo predtým, sa to zlepšilo veľmi. Aj tá preprava bude plynulá všetko. Tak som rád ako za Tepličárov. Že už to malo byť dávno hotové. Ale nie, veď sú v predstihu o 3 týždne. Tak som to nemyslel, že to už malo byť pred mnoho rokmi hotové. Dobre je to. Ďakujem. To, že sa ponáhľali, to ich chváli. Takú firmu treba dať na celú dĺžku. Dňom 22. novembra 2019 boli zrušené aj dočasné autobusové zastávky pod Skalkou a autobusové spoje prímestskej dopravy opäť stoja na zastávkach na autobusovej stanici. Dnešným dňom boli presunuté aj autobusové zastávky, ktoré boli dočasne umiestnené pod Skalkou. Viacero občanov, čo bývajú v Omšenia v Dolnej Porube, sa pýta, že prečo tam nemôžu ostať pod Skalkou, lebo majú bližšie napríklad k lekárovi, do Teska. Tak ono existuje, že zástavku možno operatívne premiestniť, ale ak by tam mali zostať alebo do budúcna byť, tak si treba uvedomiť, že to je v prvom rade križovatka, v druhom rade sú tam není nástupné či už ostrovčeky alebo priestor čakárne, miesto. Tá druhá strana napríklad smerom od Dolnej Poruby, to je električková zástavka, takže nie je to, ono sa to javí ako keby je to OK, ale nie je to dobré. Rekonštrukcia mosta cez Tepličku je súčasťou rekonštrukcie cesty druhej triedy 2/516 Trenčianska teplá Dežerice, na ktorej v súčasnosti intenzívne prebiehajú stavebné práce. Ako usporiť čo najviac energii je najdôležitejšia otázka týchto dní. Nielen, že urobíme niečo pre prírodu, ale v prvom rade to má dopad aj na naše peňaženky. Úspory sa dajú dosiahnuť rôznymi spôsobmi, najviac zateplením starších panelákov a rodinných domov. V súčasnosti až 40% z celkového množstva spotrebovanej energie na Slovensku ide na prevádzku budov a účinným zateplením budov sa dá znížiť spotreba energií až o 2/3. Hlavný dôvod, prečo musíme zatepľovať, je, že máme 2,5-krát vyššiu energetickú náročnosť budov, ako je celosvetový priemer.
Podstatnú časť týchto budov predstavujú bytové domy stavané pred viac ako 30 rokmi. Správcom 25 bytových domov v Trenčianskych Tepliciach je spoločnosť Termia. U riaditeľky spoločnosti sme sa informovali, koľko domov má v súčasnosti zateplený obvodový plášť a strechu. K dnešnému dňu spoločnosť Termia od roku 1988 až do roku 2019 zateplila obvodový plášť a urobila strechy na 10 domoch. V podstate posledné dva domy boli zrealizované SNP 136-36 v roku 2018, kedy bola kolaudácia, a teraz nedávno, v polovičke októbra 2019, sme prevzali stavbu na SNP 144/60, kde sme zateplili 12-bytovú jednotku. Momentálne ale už pracujeme a pripravujeme na základe projektovej dokumentácie výber firiem pre dom SNP 131/17, ktorý má síce zateplenie pôvodnej fasády špeciálnym plastovým materiálom, ale obyvatelia domu sa rozhodli, že ho dajú dolu a dom si pekne zateplia tak, ako vlastne systémom, ktorý sa používa najnovší, a tak, aby zapadli vlastne do celého areálu jednotlivých domov, ktoré sú SNP 20, 18, 19. Takže toto máme vlastne najbližšie do budúcnosti ako prípravu. Určite ide o nemalé finančné prostriedky, ktoré zateplenie bytového domu stojí. Oplatí sa vlastníkom bytov zateplenie? Začala by som trošku od začiatku. V podstate už od 1. februára roku 2019 je v platnosti zákon o energetickej efektívnosti Ministerstva hospodárstva, ktorý doslovne prikazuje riešiť celú energetickú situáciu jak u výrobcu tepla, tak aj u vlastne konečného odberateľa, a to sú vlastníci bytov v dome, túto efektívnosť určitými postupmi, pretože je tu veľký záujem nielen v rámci Európskej únie, ale vlastne záujem ušetriť energie celosvetovo, znižiť proste CO2 vo vzduchu a vôbec ďalšie rôzne veci, ktoré ovplyvňujú, by som povedala, dehonestovanie celého životného prostredia. A vlastne tento zákon jasne a striktne už určuje tieto pravidlá. To znamená, že v prvom rade je tu výrobca tepla, to sme my ako Termia, ktorý dodávame teplo do 50 objektov v rámci sídliska v Trenčianskych Tepliciach. My ako správcovia takisto domov, 752 bytov a 25 domov, my už vlastne od roku 2000 sme išli týmto trendom znižovať náklady pre vlastníkov a obyvateľov bytov, čo sa týka dodávky tepla a teplej vody. Prvé kroky sme robili už v tomto období, čo bolo vyregulovanie celého sídliska, vykurovacej sústavy. Potom sme v podstate montovali termostatické ventily po jednotlivých bytov a ďalej sme vlastne vyregulovali celú sústavu tak, aby dodávané teplo bolo efektívne spotrebované obyvateľmi, aby si mohli sami rozhodnúť, koľko tepla si odoberú. Na to naväzovalo pomerové meranie tepla v každom byte a v každej miestnosti bytu, čím vlastne došlo k výrazným úsporám. A môžem povedať, že od roku 1998 po súčasnosť Termia znížila výrobu a dodávku tepla až o 40%, čo je skutočne veľký rozdiel. V súčasnej dobe ideme pripravovať ďalšie veci na centrálnej kotolni. Mala by to byť vlastne rekonštrukcia dvoch kotlov, alebo teda výmena starých kotlov za nové kotle, ktoré budú zabezpečovať dodávku teplej vody a budú o mnoho energeticky menej náročné, kvalitnejšie, a získame ďalšie úspory, čo sa týka na odbere plynu. Toto je povinnosť dodávateľa tepla.
tento zákon ale určuje povinnosti aj pre konečného spotrebiteľa tepla, a to sú vlastne vlastníci bytov, budovy. Ale nie len budovy na sídlisku, týka sa to podľa tohto zákona aj budov štátnych, budov v mestách, okresných úradov, mestských úradov. Všetci títo v podstate odberatelia energii sú povinní začať pracovať na projektoch na zníženie odberu týchto energií, aby sa tie energie ušetrili. Čo sa týka obytných domov na sídlisku, tam je niekoľko povinností. Jedna z tých najväčších je práve povinnosť budovu dať do takého stavu, aby tam neboli úniky tepla. A viac menej robí sa na to energetický audit, ktorý vám presne zistí, aké sú úniky tepla v tých jednotlivých domoch na základe stavebných sústav. Povinnosťou vlastne zateplenia obvodového plášťa a strechy v suteréne vlastne podhľadov v pivničných priestoroch je to povinnosť nielen z tohto zákona, ale je to súčasťou projektovej dokumentácie, ktorá sa pri zateplovaní domu musí realizovať. Týmto spôsobom vlastne by dom potom mal dosiahnuť podľa názorov projektantov až 40% úspor na spotrebe tepla. Nie vždycky to tak je, záleží od toho, či už domy mali predtým vymenené plastové okná, či už mali pomerové merače, tak ako je to u nás, že u nás tie úspory momentálne sa pohybovali cez 20%, pretože už iné úspory obyvatelia dosiahli za posledné roky. Ďalšou povinnosťou, o ktorej možno ani obyvatelia bytov nevedia, aj keď im to vysvetľujeme na schôdzach, je povinnosť zo zákona si vymeniť vnútorné rozvody studenej a teplej vody za také rozvody, ktoré znižujú úniky tepla z tých rozvodov. My už máme spravené 4 domy, ktoré tie najstaršie na sídlisku, ktoré boli postavené v rokoch 63, 68, 69, lebo tam tie rozvody boli aj bez tohto zákona v dezolátnom stave. Rozpadávali sa a vlastne tam teplá voda bola studená a studená voda bola teplá. Táto výmena rozvodov tej studenej a teplej vody zabezpečí vlastne ochranu dodávaného média a tým pádom skutočne po rekonštrukcii týchto rozvodov všetci obyvatelia zistili, že tá studená voda skutočne je chladná a teplá voda je o mnoho teplejšia ako predtým. Napriek tomu, že dodávame tú teplú vodu z kotolne za rovnakých podmienok. Tento zákon bol schválený síce v roku 2014. Bolo tam 5 rokov obdobie, aby firmy, dodávatelia, správcovia zabezpečili tieto povinnosti zo zákona. A už teraz po 5 rokoch vlastne začali chodiť kontroly k správcom, čo sa týka obytných budov, či začali alebo majú pripravené tieto úpravy. Takže najbližšie okrem zateplenia domov čaká obyvateľov výmena vnútorných rozvodov v každom dome. S tým samozrejme už súvisí aj výmena rozvodu plynu, pretože ten už je skorodovaný väčšinou, a takisto kanalizácia, ktorá už tiež potrebuje určitú obmenu. Momentálne sú k dispozícii veľmi kvalitné technické materiály, z ktorých sa to vlastne realizuje. Takže musia to mať v pláne pre ďalšie roky, aby to mohli realizovať. Ako sa toto celé financuje? Poskytuje aj Európska únia nejaké nenávratné granty? Čo sa týka financovania, to je vždycky asi ten najväčší problém pri každej investičnej akcii. Na Slovensku je už dlhé roky zriadený štátny fond rozvoja bývania, ktorý umožňuje financovať tieto všetky úpravy, či je to zateplenie budovy alebo výmena rozvodov a všetky ďalšie výťahy, napríklad výmena výťahov, obnova balkónov, tak zabezpečuje to štátny fond rozvoja bývania už celé roky. Momentálne v tomto zákone bola minulý rok 2018 inovácia, kde vylepšili niektoré ponuky. V
podstate je možné toto všetko financovať. Je to ale nie nenávratná dotácia, je to úver. To znamená, že vlastníci v dome na základe žiadosti projektovej dokumentácie, stavebného povolenia a ďalších dokladov, ktoré si vyžaduje táto žiadosť stavých fondu oprav, šetrenie do fondu oprav, sa podáva na štátny fond a na základe schválenia tejto žiadosti vlastne poskytnú úver požadovaný, ale nie v 100% výške, 75, podľa toho, ako teda komisia rozhodne. Zvyšok si musia vlastníci v dome dofinancovať úverom z nejakej komerčnej banky. Tento úver sa poskytuje vo výške úrokovej sadzby od 0 do 1,5% a rozhoduje štátny fond, akú čiastku v podstate poskytne. Tam sú ešte ďalšie výhody neskôr. Ak dom skutočne ušetrí na energii, tak potom sa tam odpúšťa aj nejaká čiastka z toho splatenia úveru. Pokiaľ je veľký objem tých prác, máme jediný dom zatiaľ, tu 36 z toho ŠFRB, a tam mali nulový úrok. Čiže splácajú len tú istinu, ktorú dostali na splácanie. Čo sa týka financovania tých menších aktivít, je možné aj z bežných komerčných bank. A zatiaľ, čo sme požadovali na niektoré domy, aj pri rekonštrukcii výťahu, aj posledný dom SNP 60 brali len z komerčnej banky, tak majú tam úrokovú sadzbu od 1,43 do 1,53, čo je skutočne veľmi výhodný úrok, veľmi výhodná úroková sadzba v tejto dobe. Čo sa týka všetkých týchto vecí okolo rekonštrukcií, je to dosť náročné pripraviť, ale postupne to realizujeme a posúvame tie jednotlivé domy tak, aby to bolo v prvom rade výhodné pre vlastníkov bytov, aby to zodpovedalo aj tým zákonným požiadavkám. Dokedy musia byť všetky bytové domy zateplené? Do ktorého roku? No, čo sa týka ďalších smerníc Európskej únie, rok 2025 je taký, by som povedala, taký zatiaľ konečný, kedy všetky tieto zásahy, ktoré viac menej určuje tento zákon, by mali byť ukončené alebo zrealizované. Napríklad ďalší problém je, ktorý budeme znova musieť riešiť v rámci našich obyvateľov, lebo vlastne celé roky doteraz boli napríklad vodomery na teplú a studenú vodu v podstate mechanické. Čiže sa opisovali zrakovo, osobne, návštevou nejakého pracovníka. Už dlhšiu dobu montujeme, pretože v praxi už viac rokov existujú vodomery na diaľkový odpočet, takisto ako pomerové merače na radiátory na diaľkový odpočet. My sme to tiež začali pripravovať medzi prvými. Je to výhoda, pretože do bytu nemusí vstupovať pracovník, ktorý to na diaľkový systém odpisuje. Jednak priebežne sa tam dajú zistiť poruchy, lebo ten systém je monitorovaný celý rok. Má to veľa výhod. Zatiaľ sme to dávali tým, ktorí to dobrovoľne chceli. Ale momentálne to musia mať všetci. Pretože nie len teda vyhlášky, celý ten systém z Európskej únie už núti správcov alebo prikazuje správcom, že musia už robiť v budúcnosti nie len vyúčtovanie raz za rok, ale už to budeme musieť robiť minimálne dvakrát do roka a priebežne informovať vlastníkov o ich spotrebách energii v byte. Je to trošku také zvláštne v tom smere, že vodomer sa dá vizuálne pozrieť v byte, pomerový merač takisto, aj tak v podstate tam neuvidia náklady za odber tých energií, iba spotrebované množstvo. Ale už trváme na tom, aby pri výmene vodomerov sa pristupovalo už len odberu vodomerov a montáži tých na diaľkový odpočet. Do budúcnosti je to už len povinnosť. A koľko domov má takéto diaľkové vodomery? Vodomery a pomerové merače má u nás už asi 10 domov z tých 25 a tí ostatní v blízkej budúcnosti už začiatkom roka 2020 ďalšie asi 3 alebo 4 domy si idú. Kedy sa robí odpočet, sa robí aj výmena tých meradiel.
tak v podstate by sa mali ďalšie 3 alebo 4 domy zrealizovať na tú výmenu. Niektorí k tomu pristupujú takým spôsobom, akože a na čo, je to drahšie síce o 30 eur, ale zase ten vodomer potom 10 rokov slúži, čiže je to vlastne investícia ročne 2 eurá navyše. My to vysvetľujeme na schôdzach, takže väčšina ľudí to už ovláda. Ako vlastníci bytov reagujú na toto zateplenie? Koľký v dome musia súhlasiť, aby sa dom mohol zatepliť? No, toto je tiež najväčší problém na tých schôdzach vlastne doriešiť túto situáciu. Tak podľa zákona 182 z roku 1993 je na schôdzi povinnosť hlasovať minimálne nadpolovičnou väčšinou vlastníkov bytov v dome, ak chcú realizovať takúto investíciu. Ale vzhľadom na to, že pri braní úveru, už či zo ŠFRB alebo komerčnej banky, musí dať súhlas 2/3 vlastníkov bytov. Čiže my vždycky žiadame, aby čo najviac vlastníkov súhlasilo. Minimálne tie 2/3 s tým, pretože môže sa stať, že pri schvaľovaní úveru by sme nemali dostatočný počet hlasov a tým pádom by sa vlastne nemohlo nič realizovať. Ako sme sa dozvedeli v našom rozhovore, zatepľovanie je už v súčasnosti povinnosťou. Aj takto možno s trochou nadhľadu zhodnotiť situáciu na Slovensku, ktorá sa týka nielen novostavieb, ale najmä starších bytových domov. Zateplenie prináša zo sebou veľa výhod, okrem zníženia spotreby energie na vykurovanie, predĺženia životnosti budovy a zlepšenia jej vzhľadu, má pozitívny vplyv aj na ekológiu. K roku Milana Rastislava Štefánika a pripomienke z tého výročia jeho tragickej smrti sa pridali aj Trenčianske Teplice. Priestor pred mestským úradom zdobí pamätník tohto slovenského dejateľa, politika, astronóma a vedca, ktorý bol slávnostne odhalený 18. novembra 2019. Teraz vám prinášame sľúbený dokument z tejto slávnostnej, nie každodennej udalosti za účasti osobností spoločenského i kultúrneho života.
Pekný deň vám všetkým, milí vzácni hostia, milí prítomní. Nestáva sa často, že by sme sa stretávali pri príležitosti, ako je tá dnešná. Dnes slávnostne odhalíme pamätník, ktorý je venovaný jednému z najvýznamnejších predstaviteľov našej histórie. Moderátorka podujatia privítala hostí, medzi ktorými bol Momčilo Babič, veľvyslanec Srbskej republiky na Slovensku, Nenad Adzemovič, prvý tajomník veľvyslanectva Srbskej republiky, Jozef Božík, podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja a primátor mesta Partizánske, Jozef Habánik, rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka, Pavol Kanis, bývalý minister obrany Slovenskej republiky, Stanislav Lugovský, honorárny dekan, Jan Tatara, predseda spoločnosti Milana Rastislava Štefánika, Tamara Dudášová, praneter Milana Rastislava Štefánika, poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja, starostovia a primátori okolitých miest a obcí a poslanci Mestského zastupiteľstva Trenčianske Teplice. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na pôde mesta Trenčianske Teplice. Veľmi som rada a teším sa úprimne, že ste prijali moje pozvanie, aby ste sa spolu s nami stali svedkami odhalenia niečoho vzácného, niečoho výnimočného. Iste so mnou súhlasíte, že odhaľovanie pamätníka, busty alebo pamätnej tabule je vždy niečo výnimočné, jedinečné, pretože to je trvalá hodnota. Niečo, čo tu zostane aj po nás. Som hrdá na to, že aj naše mesto nezabúda na dôležité osobnosti nášho života. O tom svedčí to, že máme pomenované ulice po troch významných osobnostiach. Je to Vavro Šrobár, Tomáš Garrigue Masaryk a tu, kde stojíme, budova Mestského úradu, je na ulici Milana Rastislava Štefánika. Preto aj na umiestnenie pamätníka tejto významnej osobnosti bolo vybraté práve tu, pred budovou Mestského úradu. Rovnako tí, ktorí neviete, napríklad Vavro Šrobár, ktorý pôsobil ako predseda predstavenstva akciovej spoločnosti Kúpeľov, má v našom meste svoju pamätnú tabuľu a tá je umiestnená na budove Kaštieľ. Je mi teda cťou, že práve v roku, kedy si pripomíname sté výročie úmrtia Milana Rastislava Štefánika, u nás, na tomto mieste, práve dnes, odhalíme spoločne jeho pamätník. Ešte raz všetkým ďakujem, že ste prijali moje pozvanie a prajem pekné popoludne. Ďakujem pani primátorke a v tejto chvíli nám slávnostný akt spríjemní vokálna skupina Vox z Trenčína, ktorú ste mali možnosť počuť už v úvode.
Úvodný slávnostný príhovor poprosím podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a primátora mesta Partizánske Jozefa Božika. Prajem krásny deň. Vaša excelencia, pán veľvyslanec, vaša magnificencia, pán rektor, vážená pani primátorka, vážení páni poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja, páni poslanci, páni poslankyne zastupiteľstva mesta Trenčianske Teplice, ctené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že tu môžem stáť na tomto mieste a osobne sa poďakovať pani primátorke mestu Trenčianske Teplice a pani predsedničke miestneho klubu spoločnosti Milána Ratislava Štefánika za to, že potom, ako v priestoroch Mestského úradu v tomto roku bol kreovaný nový klub spoločnosti, po dohode s pani primátorkou a vedením mesta dochádza k tomuto slávnostnému aktu. Aktu, ktorým odhalíme sochu, respektíve pamätník, venovaný Milanovi Ratislavovi Štefánikovi. Dámy a páni, deje sa tak v roku z toho výročia jeho predčasnej tragickej smrti. Deje sa tak v roku 101. výročia vzniku prvej Československej republiky, kde práve osobnosť Milana Ratislava Štefánika bola mimoriadne, ale mimoriadne dôležitá. Bola to práve dvojica Tomáš Garrigue Masaryk a Milan Ratislav Štefánik, ktorá sa najvýznamnejším spôsobom pričinila o vznik prvej Československej republiky. Častokrát nedocenujeme význam prvej Československej republiky. Zabúdame na to, ako bolo dôležité pre Slovákov, aj pre Čechov, aby na troskách rakúsko-uhorskej monarchie vznikol štát, ktorý dá šancu, aby dve samostatné národné entity, Česi a Slováci, mohli budovať bok po boku nový štát a hlavne národne sa zachrániť pred útlakom, ktorý bol tak typický pre koniec 18., celé 19. storočie a začiatok 20. storočia. Tak, ako pociťovali Česi nátlak germanizácie, my Slováci sme pociťovali obrovský útlak zo strany vládnúcich kruhov, ktoré nerešpektovali skutočnosť, že pri vzniku svetoštefánskej koruny bolo povedané, že to bude mnohonárodnostná koruna, kde budú môcť slobodne žiť národy a národnosti obývajúce územie. Najmä koniec 18. storočia a celé 19. storočie je poznačené tvrdou maďarizáciou. Do takejto maďarizácie sa rodí aj Milan Ratislav Štefánik. Narodil sa v rodine chudobného evangelického farára, ale o čo bola rodina chudobnejšia, o to bola bohatšia na vlastenectvo a patriotizmus. A hoci Milan Ratislav Štefánik sa na 40 rokov vytratil z dejín, a to rokoch 1948 až 1989, Slováci, ale ani Česi na Štefánika nezabudli. Ja som rád, že som mal možnosť 4 roky alebo necelé 4 roky predsedať spoločnosti Milana Ratislava Štefánika, ktorej čestný a dlhoročný predseda Janko Tatara sa nachádza tu medzi nami. O to viac, že to bolo v čase, kedy bývalý pán minister Pálko Kanis prišiel s iniciatívou, kde sme aj my chceli dosiahnuť stav, aby posledná oktobrová nedeľa bola národnou nedeľou, bola nedeľou, ktorá nebude robiť problémy politikom preto, že by nám nejakým spôsobom vážne klesal hrubý domáci produkt. Ale aby sme raz v roku, v nedeľu, ktorá je dňom pracovného pokoja a voľna, mohli sláviť celé to úžasné dielo Milana Ratislava Štefánika a všetkých tých, ktorí mu pomáhali a ktorí rozvíjali tradíciu vlastenectva. Častokrát sa hovorí o Štefánikovi ako o Čechoslovakistovi. Nie je tomu tak. Štefánik bol hrdý vlastenec. Bol Slovák. Povedané ľudovo, Slovák ako repa. A uvedomoval si, že budúcnosť Slovákov nemôže byť osamotená, pretože Slováci si uvedomovali, že pod veľkým tlakom, najmä maďarským tlakom, nie je možné, aby na troskách
Rakúsko-uhorskej monarchie vznikol samostatný slovenský štát. Ale tým, že Česi a Slováci historicky počas Habsburskej monarchie, počas Rakúsko-uhorskej monarchie veľmi úzko spolupracovali a na Všeslovanskom zjazde v roku 1843 v Prahe Ľudovít Štúr jednoznačne preznamenal blízko spolupráca Čechov a Slovákov, bolo potrebné v tomto diele pokračovať. Ja som rád, že tu, v meste Trenčianskej Teplice, ktorý je vyhľadávaným miestom oddychu pre Slovákov, ale aj pre priateľov z Čech, bude odhalený tento pamätník. Aby všetci tí, ktorí sa budú prechádzať po uliciach Trenčianskych Teplíc a zavítajú sem na túto ulicu, sa mohli zastaviť, možno, že zaspomínať na vlastnú mladosť a hlavne uvedomiť si, že v Trenčianskych Tepliciach je obrovská skupina vlastencov, ktorí majú veľkú úctu k histórii a uvedomujú si, že práve touto skutočnosťou, tým, že si uvedomujeme vlastnú históriu a jej význam, že si uvedomujeme obrovský podiel osobnosti na formovanie našej histórie, vytvára predpoklady na to, aby Slovenská republika bol nielen zvrchovaný, právny a demokratický štát, ale bol aj štát, ktorý pestuje také hodnoty, ako je vlastenectvo a patriotizmus. Vlastenectvo znamená lásku k národu. Nie nenávisť voči iným. Preto aj dnes, ak tu stojíme, a ak mám tú česť prihovárať sa k vám, tak robím tak práve preto, že aj Trenčiansky samosprávny kraj, zastúpený predsedom Jaroslavom Baškom, ale aj 47 členným poslaneckým zborom, snažíme sa o to, aby politické zafarbenie ktoréhokoľvek poslanca nebolo prekážkou dobrej spolupráce. Veď koniec koncov, keby politické prekážky boli tie, ktoré mali určovať dejinný vývoj, pokiaľ ide o Československo, tak by Československo nikdy nevzniklo. Je potrebné zabudnúť na politické preferencie. Aj na to, aké máme náboženské preferencie. Pretože Milan Rastislav Štefánik bol evanjelik, ale my tu na Slovensku pestujeme medzi katolíkmi a evanjelikmi veľmi krásne vzťahy. A ja som rád, že 21. storočie je znamením renesancie, v ktorom história a úcta k osobnostiam histórie nachádza svoje pevné miesto. A som rád, že takéto miesto je v tomto nádhernom kúpeľnom mestečku Trenčianske Teplice. V závere mi dovolte ešte raz sa poďakovať pani primátorke, vedeniu mesta Trenčianske Teplice, ako aj miestnemu klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika za toto dielo a som hrdý na to, že opäť v Trenčianskom kraji pribudlo miesto, pri ktorom sa budeme môcť spoločne stretávať a oslavovať. Oslavovať vznik prvej Československej republiky, oslavovať narodenie, ale aj nešťastnú smrť Milana Rastislava Štefánika v podobe spomienky a potom po tejto spomienke sa budeme pravidelne stretávať na celonárodnej spomienke na Bradle. A som presvedčený, že toto miesto je dôležité aj v kontexte toho, čo sme si pripomenuli včera. A to je deň boja za slobodu a demokraciu. Pred 30 rokmi sa opäť do našich dejepisov a učebníc vrátila osobnosť Milana Rastislava Štefánika. Práve demokracia je tým priestorom, kde je možnosť vytvárať predpoklady na ústup osobnostiam, ako bol Milan Rastislav Štefánik. A ja si veľmi želám, aby demokracia, ktorá bude zodpovedná a bude postavená aj na hodnotách občianskej spoločnosti a vlastenectva, pripravila také podmienky na území celého kraja, celej republiky, aby bolo veľa príležitostí pre spoločné stretávanie sa a pre rozvíjanie všetkých krásnych občianskych, ale aj ľudských hodnot. Dámy a páni, ďakujem za pozornosť a prajem ešte krásne popoludne. Pár slovami by sa vám rád prihovoril aj Momčilo Babič, veľvyslanec Srbskej republiky na Slovensku. Vážené dámy a páni, milí priatelia, doktor Milan Rastislav Štefánik, vedec, filozof, pilot, astronom, štátnik, diplomat a nadavšetko vlastenec žil na zvukovej rýchlosti. Tým všetkým sa stal pred 39. rokom života, kedy bola ukončená briliantná a pochnutá životná púť. Bol hrdinom svojho národa, bol hrdinom francúzskeho a českého národa, ale aj národa mojho, srbského, ako aj národa európskeho. Iba hrdina mohol v onom roku 1915 prísť do Srbska ako poručík francúzskej armády, postaviť na jeho stranu ako pilot prieskumník, účastník vojny, dobrovoľník. To nevie, ako založité byť povýšený z hodnosti poručíka do generála, v ktorej
ktorokoľvek k armáde, a osobitne v armáde francúzskej, nech sa o to pokusí. Som si istý, že bol potrebný intelektuálny extra talent, mentálna a fyzická sila, pričom všetkým tým pán Štefaník disponoval. Francúzsko bolo aj vtedy, aj do konca vojny našim veľkým spojencom. Jeho letectvo pôsobilo v Srbsku, jeho lodstvo. Prevezlo celé vojsko a štátny aparát na grécky ostrov Korfu, aby ich v roku 1918 vrátilo na Solunský front. Za účelom zachovania pamäte na to bol v Belehrade vybudovaný pamätník vďaku Francúzsku. V Belehrade máme ulicu generála Štefanika, veľkú a peknú. Je potrebné, aby sme mali aj pamätník veľkému priateľovi a spolubojovníkovi. Teraz na tom pracujeme. A nepochybujte, priateľa, že tom budeme úspešní spoločne. Budúcnosť je taká, že sa budeme prekonávať v súvislosti so Štefaníkom ako jedným od významnejších Európanov v plnom smysle tohto slova. Osobu, ktorá zletila v rodných Košarisk a pristala v Ivánke pri Dunaju, obiduc za 39 rokov celý svet ako zierkakovo, ktorý človek tých čas vybudujú slobodný dom všetkých Slovákov, ich vlast najprv spoločnosť s Čechami a neskôr ako samostatný štát. Doktor Drago Njegovan, vynikujúci srbský historik, teraz riadateľ Muzeja Vojvody, napísal celú štúdiu o pobyte generála Štefaníka v Srbsku. Milan Rastislav Štefaník, významná osobnosť slovenských dejín, astronom, letec, generál, diplomat a politik, zanechal veľkú stopu v európskej a srbskej histórii obdobia Prvej svetovej vojny. Štefaník sa ako pilot spojenských francúzskych vzdušných síl na základe vlastnej žiadosti zúčastnil bojov na srbskom fronte v druhej polovici 1915. za prejavenú odvahu prieskumných a bojových činnostiach bol vyznamenaný srbskou zlatou medaľou za statočnosť Miloša Obiliča, ktorému bola mimoriadne milá. V relevantnej literatúre sa uvádza aj ako prvý pacient, ktorý bol transportovaný lietadlom ako sanitárnym prostriedkom. Moderné vztahy Srbov a Slovákov trvajú pri najmenšom 600 rokov od príchodu prvých srbských utečencov na tohto územie pred výbojmi Osmanov po príchod Slovákov do srbských krajov vo Vojvodine do narazníkovej oblasti kresťanskej civilizácie, kde sú dnes váženoj národnostoj menšinoj a pre slovenskú právlast diasporu chodnou hrdosti. Išlo o desiatky tisíc ľudí. Medzi týmto Slovákami bol aj Igor Štefaník, brat tohto muža, malého vzrostom, avšak veľkého, obrovského človeka, čo sa týka ideí, na ktorého vy, čtení Slováci, môžete byť hrdí, rovnako ako sme my mu vdační za to, že nám prišiel na pomoc v najtežej chvíli našej histórie. Veľkí ľudia sa oslišujú od nás ostatných tým, že konajú v súlade so svojim presvedčením poklade s každodenným pragmatizmom a osobným záujmom. Milan Rastislav Štefaník by nikdy neprišiel do akého Srbska ako dobrovoľník, ak by sa riadal politicko-pragmatickými akékoľvek inými osobnými záujmami. Riadal sa konečným cieľom, ktorým bolo povalenie odnonárodného impéria a vytvorenie samoštátneho československého štátu. On tento cieľ videl o mnoho skôr pred samotnými udalostimi a zrealizoval svoj sen v smysle svojej slobodnej vlasti. Večná mu sláva a vďaka. Ďakujem vám pekne. O príhovor poprosím aj Jana Tataru, čestného predsedu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika. Vážená pani primátorka, vážené excelencie, vážení hostia, dámy a páni, dovolte, aby som vás všetkých v mene spoločnosti Milana Rastislava Štefánika srdečne pozdravil. V mene všetkých členov, aj v mene svojom. Stretávame sa v dni, ako už bolo povedané,
Pred niekoľkými dňami sme oslavili konkrétne 11. novembra 101. výročie ukončenia prvej svetovej vojny. Zároveň sme si v tomto roku pripomenuli 100. výročie tragickej smrti Milana Rastislava Štefánika a v budúcom roku si pripomenieme a oslávime 140. výročie jeho narodenia. Preto vláda Slovenskej republiky vyhlásila rok Milana Rastislava Štefánika, ktorý končí dňom jeho výročia narodenia. Vráťme sa však ešte do roku 2018, kedy sme oslávili 100. výročie vzniku prvej Československej republiky. Nebyť tohoto milníka, nestretli by sme sa dnes tu a nemohli by sme slobodne vyjadriť svoje pocity a uznanie, že Milan Rastislav Štefánik mal rozhodujúci podiel na založení prvého slobodného spoločného štátu Slovákov a Čechov. Je nesporne jedna z najvýznamnejších osobností slovenských dejín. Preto vítame iniciatívu klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika tu v Trenčanských Tepliciach odhaliť pamätník tejto významnej osobnosti, nie náhodou uznaného najväčšieho Slováka. Dovoľte, aby pri tejto príležitosti poďakoval pani primátorke mestu Trenčanské Teplice a vedenie klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika za tento akt a za to, že dnes tu môžeme stáť a odhaliť tento nádherný pomník. Nie je rozhodujúce. Stretávame sa občas pri odhalovaní takýchto pamätníkov na určitých miestach, kde sa, povedzme, niekto spýta, veď tu Milan Rastislav Štefánik u nás nebol. Nezúčastnil sa. Nie je rozhodujúce, aby to tak bolo. Či vstúpil alebo nevstúpil na pôdu tohto mesta. Rozhodujúce uvedomiť si jeho dielo a odkaz a práve z toho dôvodu si túto osobnosť ustiť postavením pamätníka. Tak sa deje po celé roky na rôznych miestach našej vlasti až dodnes, počas celých 100 rokov. Vážení prítomní, dovolte mi svoj krátky príhovor ukončiť niekoľkými myšlienkami Milana Rastislava Štefánika. Ako vždy aktuálny odkaz pre naše a budúce generácie, hlavne pre mládež, žijeme v dobe, kedy nadčasové myšlienky Milana Rastislava Štefánika sú stále aktuálne. Citujem. Niet slobody, kde niet vzdelania a charakteru. Koniec dobra, konanie dobra, toť kameň múdrosti. Známá veta Milana Rastislava Štefánika. Ja sa prebijem, lebo sa prebiť chcem. Svoje etické, morálne, mravné krédo i lásku k svojmu národu zhrnul do troch slov: veriť, milovať, pracovať. On tak skutočne žil. V tomto je aktuálnosť odkazu a veľkosť Milana Rastislava Štefánika. Ďakujem za pozornosť. Za klub Milana Rastislava Štefánika v Trenčianskych Tepliciach sa prihovorí predsednička klubu Lucia Škvareninová. Vážená excelencia, pán veľvyslanec Babič, ctení hostia, drahí priatelia, ktorí ste si v dnešný deň našli týchto pár minút, ktoré môžeme stráviť spolu pri tak významnej udalosti, ako je odhaľovanie pamätníka nášmu významnému hrdinovi slovenského národa. Veľmi ma teší a som hrdá na to, že pani primátorka, s ktorou sme v marci tohto roku zakladali spoločne klub, si zobrala túto moju myšlienku k srdcu a spoločnými silami sme dokázali tento pamätník postaviť vďaka nášmu pánu architektovi a samozrejme všetkým ľuďom, ktorí podporili túto iniciatívu. Dnešné počasie, ako ste videli, bolo od rana upršané a môžem povedať, že mi tak trochu pripomína deň, keď sme odhaľovali pamätné kamene na vrchu Faére v hlavnom mestom Papete vo francúzskej Polynézii.
taktiež celý deň pršalo a v momente, keď malo prísť k slávnostnému aktu, sa nebo rozjasnilo, vyšlo slnko a prestalo pršať. Beriem to ako aj znamenie, že nejaké sily z neba, a verím, že sú to tie sily Milanove, ktorí nám dožičili, aby sme tu stáli dnes v takomto peknom počasí a neprší nám. Ešte by som si dovolila na záver povedať, že bola by som srdečne rada, aby tento pamätník, ktorý tu stojí, ľudí nerozdeľoval, ale spájal. Žijeme v slobodnej dobe a sme radi, že môžeme verejne hlásať našu históriu. Sme na to hrdí. Taktiež aj mladí ľudia, ktorí prichádzajú do nášho klubu, je to mladá generácia, ktorú by sme si mali vážiť, že aj v dnešných ťažkých časoch plného reklám majú záujem spoznávať našu kultúru a historické pramene. Dovolte mi teda na záver ešte raz poďakovať všetkým, ktorí prispeli, aby bol tento pamätník vybudovaný a skúsme možno sa zamyslieť nad slovami povýšiť spoločenské záujmy nad tie naše osobné. Pretože aj keď v dnešnej dobe máme strašne veľa príbehov, ktoré sú individuálneho charakteru a povyšujú to spoločné dobro nad ten individuálny záujem, tak by som bola rada, aby sa všetci spojili a snažili sme sa spoločne vybudovať niečo prospešné pre nás národ a nezatracovali ľudí, ktorí chcú urobiť niečo dobré. Takže aj v tomto mojom príhovore by som vyzvala aj mládež, aby sme sa spájali a táto história nech je nám príkladom. Ďakujem pekne. Tento rok si aktuálne pripomíname nielen ste výročie úmrtia Milana Rastislava Štefánika, ale súčasne je to aj 120 rokov, čo sa postavila táto budova, pred ktorou sa práve nachádzame, budova Mestského úradu v Trenčianskych Tepliciach. A o tom nám už viac povie žiačka základnej školy Andrea Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Vážení prítomní, milí hostia, som žiačkou základnej školy Andrea Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Naša škola tento rok oslavuje 35. výročie otvorenia. Ale školstvo v Trenčianskych Tepliciach siaha až do 17. storočia. Možno sa čudujete, prečo dnes, keď odhalujeme pamätník Milana Rastislava Štefánika, spomínam školstvo. Je to preto, lebo v budove, pred ktorou stojíme, sa dlhé roky odohrával vyučujúci proces. A práve táto budova tiež tento rok oslavuje svoje jubileum. 120 rokov. Bola postavená podľa projektu dubnického staviteľa Gustava Reima v roku 1899. Maďarské ministerstvo tu vtedy zriadilo štvortriednu školu. Škola si zažila lepšie i horšie obdobia. Počet tried, počet žiakov a zameranie sa menili. Istý čas bola i obvodnou školou, čo znamenalo, že ju navštevovali všetky deti z okolitých obcí do 5 kilometrov. Najhoršie časy však zažívala počas druhej svetovej vojny. Ale aj napriek tomu budova slúžila vzdelávaniu až do roku 1984. Aj keď už túto budovu žiaci nenavštevujú, vedia, že sa nachádza na ulici Milana Rastislava Štefánika. A od dnešného dňa nám to bude pripomínať aj pamätník Milana Rastislava Štefánika. Národovci pekne vravia. Drel dušou i telom. Aj na úkor svojho zdravia hrnul sa za cieľom. Svedčí o tom aj Biela hora, pod ňou lúky zelené. Kto sa na nich díva z hora? A kým sú preslávené? Sprevádzala láska s chýrom silu, hrdosť obrovskú. Práve keď bol nad revírom a uzrem tú zlem Slovensku. Chcel zacítiť odznova,
práve teplo domova. Dožil sa túžobný chvíľ, keď nad vlasťou zakrúžil. Keď sa chystal požehnať rodnej zeme sídla, kto si mu narušil trať, pripol terč na krídla. Pane Bože, čo sa stalo? Veď lietadlo stroskotalo. Nebesia sa pýtajú, takto hrdinu vítajú. Silou, vierou duša svieti, vrhá túžby zbožné. Veď víťazstva bez obeti takmer nie sú možné. Nostalgiou vietor píska, načúva kraj, odčina. Žalujú sa košariska, čo ich srdcia omína. Zaslzilo mocné bradlo, čo sa s ním tak píšilo. Nad nešťastím, čo upadlo, bôľ košarisk tíšilo. Omyl? A či náhoda? Vzali vodcu národa. Je obrazom nášho ľudu, tvárni srdcia, číri dých. Symbol boja za slobodu, sila postáv dejinných. Pamätník slávnostne odhalili primátorka mesta Trenčianskej Teplice Zuzana Frajková-Ďurmeková, predsedníčka klubu Milana Rastislava Štefánika v Trenčianskych Tepliciach Lucia Škvareninová, podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jozef Božík, honorárny dekán Stanislav Lugovský a pranieter Milana Rastislava Štefánika Tamara Dudášová. Autorom odhaleného pamätníka Milana Rastislava Štefánika je akademický sochár Igor Mosný, ktorého by som v tejto chvíli poprosila o pár slov. Vážený pán podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, vážená pani primátorka mesta Trenčianske Teplice, vážení poslanci mestského zastupiteľstva a vážení obyvatelia mesta Trenčianske Teplice. Keď mi pani primátorka ma oslovila s myšlienkou, že chce nainštalovať o verejnom priestore na pôde mesta pamätník Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, prijal som jej ponuku s veľkou pokorou. Mal som na rozhodnutie pustiť sa do realizácie diela niekoľko dôvodov. Jeden z nich je fakt, že som sa v tomto meste narodil, takže bolo mojou povinnosťou zanechať akú takú hmatateľnú stopu na vizuálnej podobe tohto mesta. Druhý dôvod, prečo som ponuku prijal, bolo to, že už v mladosti som pochopil, že ako osobnosťou je pre naše národné dejiny postava Milana Rastislava Štefánika. Pochádzam z rodiny a prostredia, kde bol Milan Rastislav Štefánik veľký syn malého národa, rešpektovanou osobnosťou, významný muž, a v našej rodine sa o ňom hovorilo s veľkou úctou. Preto patrím k tým, ktorí nepotrebovali čakať na obdobie a výsledky hlasovania o najväčšieho Slováka. Moje poďakovanie patrí predovšetkým pani primátorke, že mi dala tú dôveru a dokázala myšlienku transformovať do reálnej podoby tohto pamätníka, ktorý sme práve odhalili. Ďalšie ďakujem patrí mestským poslancom, ktorý táto myšlienka im bola blízka. Týmto činom sa mesto Trenčianske Teplice zapísalo ako jedno z mála miest na Slovensku v roku z tého výročia úmrtia Milana Rastislava Štefánika a uctilo si jeho pamiatku. Veľké ďakujem patrí autorke architektonického riešenia pamätníka inžinierke Petre Balaščákovej, ďalej pánovi Ivanovi Pavlemu a jeho stavebnej firme IPAX,
za realizáciu stavebnej časti. Ďakujem Jozefovi Červeňanovi a Miroslavovi Červeňanovi a ich firme Kasoče za dodávku a realizáciu kamenárskych prvkov. A nakoniec moje poďakovanie patrí aj inžinierovi Milošovi Mičegovi za koordináciu jednotlivých dodávateľov zúčastnených na projekte. Pilier, na ktorom je umiestnená bronzová busta Milana Rastislava Štefanika, svojím výrazom symbolizuje krehkosť nášho bytia, vedie k nemu úzky chodník, ktorý je spojnicou medzi nami a odkazom tohto významného muža. Minulosť, ktorá je neoditeľnou súčasťou našich životov, je symbolicky znázornená priesahom chodníka do cesty, po ktorej každodenne kráčame. Ďakujem za pozornosť. Dnes sa tešíme aj prítomnosti jediného žijúceho potomka Milana Rastislava Štefanika, pranetere pani Tamary Dudášovej, ktorá veríme, že tiež sa vám pár slovami chce niečím prihovoriť a povedať svoje dojmy. Ja som krpatá. Dobrý deň, dámy a páni. Vidím, že tu sú aj detičky. Aby som sa vám predstavila, nie som posledná žijúca, ale rodená Štefániková. Lebo Štefánikovci mali všade samé dievčatá. Sestry a jediný chlapec bol môj otec, ktorý vyrastal v Spišskej Novej Vsi u mojho starého otca Ladislava, ktorý bol jeho brat. Nebudem vás obťažovať s mnohými tortúrami, ktorými sme prežili. Môžem vám povedať len, že zažila som ja len 50, moji rodičia 70 rokov temna. Ale aby som vám priblížila našu rodinu, tak vám prečítam úryvok z listu mojej prababičky Albertíny, ktorá napísala myslím, že je aj dnes. Rozumej ma, dobre, moje dieťa. Všetci tu v svojej vlasti ostanete. Národ vám bude vďačný a vy zase národu, že vašeho mena na veky bude oslavené, brata. Je pekné, že ten národ Milanka si tak ctí, aby vždy národ jeho meno oslávilo. Bude to pre mojich potomkov pekná pamiatka. Budem rada, keď sa tá vec skončí, ale čestne. Milanko žil a umrel pre národ. Všetkých vás boskáva vaša uprímná matka Albertína. Ďakujem. Ohni vibrato, vas to zazvoni.
Ako vlastne vznikla myšlienka postaviť tu tento pamätník? Ako sa rodil? Ako už spomínali niekto v príhovoroch, vzácni hostia spomínali, že Štefánik je veľká osobnosť a v našom meste je veľa národovcov, takže proste prišlo to tak spontánne. Vedeli sme, že priestor pred mestským úradom, ktorý sídli zhodou okolností na ulici Milana Rastislava Štefánika, treba zrevitalizovať. Mali sme tu také poškodené tuje, takže sme priestor otvorili a dali sme mu takú dôstojnosť. Dobre, ako možno vznikla ten prvotný nápad, ako vznikol vôbec realizovať niečo takéto? Ten nápad sa rodil tak približne od leta, by som povedala začiatkom leta. Variantov bolo niekoľko, najskôr bolo, že tá busta nebude spojená so zemou, bude len umiestnená na nejakom kameni, ktorý nebude pevne spojený, ale potom sa to takto nejak vyvinulo a nakoniec vyťazil tento projekt. Ako to bolo financované? Celý tento projekt, celá revitalizácia priestoru pred mestským úradom bola financovaná z prostriedkov oblastnej organizácie cestovného ruchu. Vy ste sa narodili v Trenčianskych Tepliciach. Aká bola vaša reakcia, keď ste sa dozvedeli, že máte robiť tento pamätník? Tak ja som to už v tom príhore povedal, že proste bola to obrovská výzva pre mňa, hej, lebo moje úsilie je v tom zamerané, že aby som nejakú hmatateľnú stopu zanechal v tom meste v tej vizuálnej podobe, ktoré v podstate, ako som povedal, je to moje rodné mesto a ako je to taká srdcovka. Z čoho je vytvorený? Aký je to materiál? No tak ten pilier je vytvorený zo Ščegonskej žuly z Polska, lebo v podstate na Slovensku taký materiál nemáme a busta je vytvorená odlievaným do bronzu, na stratený vosk. Čiže model bol normálne klasický, namodelovaný z hlinie a vytvorená sádrový model, ktorý potom vlastne sa vytvorila lukobrená forma, voskový model, proste v technológia strateného vosku. Robili ste už podobný pamätník niekde na Slovensku? Áno, robil som aj na Slovensku a konkrétne som robil aj pamätník Alexandra Dubčeka do Ríma, čiže podobne nejakým takom koncepte. Len tuto je vlastne tým, že tuto je podporený aj tou ilumináciou, že je tam nasvietený. Čiže bude pôsobiť aj v podstate v noci. A ako vnímajú pamätník Milana Rastislava Štefánika osobnosti, ktoré sa zúčastnili jeho odhalenia a občania Trenčianskych Teplíc? Ja si myslím, že to je veľmi dobrý a významný počin, pretože venovať takúto spomienku a úctu tak významnej osobnosti, ako bol Milan Rastislav Štefánik, je mimoriadne správne. A je to aj taký odkaz nielen historický a národný, ktorý tu možno že dnes zaznel tak vo väčšom meradle, ale ja by som chcel zvýrazniť aj ten odkaz do toho pola vzdelávania, pretože Milan Rastislav Štefánik nebol len vojak a politik, ale on bol aj vedec, astronóm, fyzik. To znamená, že žiaci v učebniciach na hodinách dejepisu sa s ním môžu stretávať s touto osobnosťou Trenčianskeho kraja viackrát a preto je dobré, že takéto aktivity sú podporované územnou samosprávou. Chcem poďakovať samozrejme aj pani primátorke mesta Trenčianskej Teplice, poslancom zastupiteľstva Trenčianskych Tepliciach, ale aj spoločnosti Milana Rastislava Štefánika a všetkým ďalším, ktorí možno že dnes neboli spomenutí, ale prispeli k tomu, že takýto pamätník sme mohli dnes odhaliť a chcem sa aj poďakovať aj za pozvanie, že som sa mohol zúčastniť, pretože stále viac treba vyzdvihovať tieto osobnosti a v našom kraji máme naozaj viacero, ktoré formovali doslova aj dnešnú súčasnosť a bolo aj spomenuté, že sa teraz nachádzame aktuálne teda v dobe aj takého pripomenutia asi 30. výročia Nežnej revolúcie, odkazu boja za slobodu, za demokraciu a toto sú osobnosti, ktoré ďaleko, ďaleko predtým za dnešnú našu slobodu a demokraciu bojovali a patrí naša úcta a vďaka. No ja si myslím, že veľmi krásny, naozaj vystihuje tú podstatu Milana Rastislava Štefánika, že bol to človek, ktorý mal vôľu, mal odhodlanie a myslím si, že tak ako aj dnes odznelo v tých krásnych prejavoch, je aj v dnešnej dobe dôležité, aby človek nežil iba pre seba individuálne, ale aj pre národné spoločenstvo, pre Slovenskú republiku a aby myslel aj na to, že jedného dňa každý z nás sa bude spovedať najvyššiemu za svoje životné skutky a činy a myslím si, že pre takýmto súdom by každý z nás mal obstať a určite pre takým súdom obstal aj Milan Rastislav Štefánik. Srbský národ aj my, občania Slovenskej republiky, ktorí žijeme a pochádzame zo Srbska alebo z časti Balkánu, vnímame veľmi pozitívne osobnosť Štefánika, lebo je tiež jeden z mostov spájania dvoch národov.
lebo počas prvej svetovej vojny prišiel ako priateľ. Jeden čas, ako hovoril aj veľvyslanec, bol ako prieskumník v tých našich teritoriách a pomáhal Srbsku v tom najhoršom čase počas prvej svetovej vojny. Takže veľmi pozitívne, nielen, že je jeden od najvýznamnejších osobností slovenskej histórie, ale častom aj našej histórie. Ako občanovi Trenčianskych Teplíc, ako sa vám páči ten pamätník? Nemal som také informácie o začiatku, čo sa tu bude diať, keď sa dávalo tá zeleň pred mestským úradom, ale mile prekvapení sme s tým, čo je tam, že sa tam objavil alebo postavil pomník Štefaniku, takže veľmi pozitívne to vidíme a je to ešte jedna ďalšia pekná historická vec v Trenčianskych Tepliciach, ktorá určite bude budiť pozornosť ľudí aj turistov, ktorí chodia do Trenčianskych Teplíc. Som veľmi rada, že široká verejnosť aj z okolia Trenčianskych Teplíc prijala pozvanie zúčastniť sa vlastne tejto našej akcie a podujatia. Taktiež to boli aj vzácni hostia z Bratislavy, zo srbského veľvyslanectva, boli to vojnoví vyslúžilci generáli. No a samozrejme, ja to hodnotím veľmi pozitívne, pretože počula som, že mnohým ľuďom sa hlavne páčilo to, že tu bola taká hojná účasť a myšlienka toho Štefanika, ktorá prakticky žije až dodnes. Váš prastriko sa stal aj najväčším Slovákom v tomto roku. Ako ste vnímali túto skutočnosť? Predstavte si, že ja som tam bola. Takže som bola veľmi milo prekvapená. Bola som tam s vnúčikom a myslím si, že Milan Rastislav Štefanik si to zaslúžil. Dúfajme, že na budúce, keď bude tiež nejaká takáto relácia, tak si budú viacej pamätať stredná mladá generácia, pretože veľmi málo sa učia. Naše deti nepoznajú dejiny Slovenska a to je jedna veľká chyba. Milan Rastislav Štefanik má pamätníky po celom Slovensku, má dokonca v Srbsku, má na Ukrajine, v Užhorode. Ako sa vám páči tento konkrétne v Trenčianskych Tepliciach? Viete čo, ten sa mi páči asi najviac, okrem teda tých starých, ktoré boli ešte pred 90. rokom skované niekde a potom ich vytiahli. Je skromný, ale má ten... tá busta, alebo teda ten pomník dušu. Ako máte takú najvzácnejšiu vec po Milanovi Rastislavovi Štefanikovi? Určite ste osobnú, určite ste zdedili po ňom veľa vecí. No mám nejaké japonérie, mám nejaké doklady, väčšinou teda ako archív, čo mám môj a najdrahší. Toto je Štefanik. Z manžetového gombiku mne a mojej sesternice dal urobiť Štefánikov brat Ladislav tento prsteň. Takže to je osobne len teda Štefánikové. A ako vnímajú tento pamätník obyvateľia Trenčianskych Teplíc? Ako sa vám to tu pozdáva? Pozdáva pekne. Nie, pekne. Pozdávame sa, áno, pekne je to spravené, štílové, vkusné, milé. Áno, áno, sa mi to, pekne sa mi to, veľmi sa mi to páči. Veľmi rád, že vidím jeden, konečne jeden pekný monument, ktorý tuto okráši tú našu ulicu Štefánikovú, pretože to tu už chýbalo, takáto podsta. A myslím si, že spravili moc tí, ktorí to chceli. Je horšie s týma poslancami, ktorí to nechceli a ktorí hovoria o takých veciach, že to niečo niekto si svojvoľne spravil, pretože to nič nebolo svojvoľného, to tu patrilo a to tu patrí a Teplice sú, môžu byť len hrdé. Veď tuto chodili z prvej svetovej vojny sa fakticky liečiť Česko z prvej vojny, boli to lazaret a tak ďalej, takže hovoríme o tom, že toto k tej jeho činnosti patrí. Pri príležitosti odhalenia pamätníka Milana Rastislava Štefánika bol premietnutý dokumentárny film s názvom Štefánik, príbeh hrdinu vlasť, ktorého autorom je bývalý minister obrany Pavol Kanis.
Exaktnejší výklad tejto historickej udalosti sprostredkoval samotný autor scenára a režisér filmu. No cieľom dokumentu, lebo to je taký projekt štvordielný a tu je dneska prvý diel, ktorý sa volá Poroba. Cieľom toho projektu bolo ukázať Štefánika zo všetkých stránok a ukázať ho veľmi presne, lebo mojou takou ambíciou bolo dať odpoveď na otázku, ako to vlastne bolo. A to je ako dosť ťažká odpoveď pri Štefánikovi, lebo prešiel teda celý svet. Takže ja som filmoval v 44 krajinách, prešiel som za ním ten svet, takže, a prešiel som archívy všetky ešte aj. Takže mne vychádza z toho nejaký obraz a z toho obrazu človek musí vždy spraviť nejakú hierarchiu, čo je najdôležitejšie a čo je menej dôležité a čo ma nemusí zaujímať. Ako potom všetkom vnímate jeho osobnosť? Veľmi zložitý človek. Povedal by som, že prvý moderný Slovák asi, doslova tak, so všetkými plusmi aj mínusmi. Takže ak chce niekto poznať Štefánika, tak musí si prečítať všetku jeho korešpondenciu, ktorá je veľmi rozsiahlá. A tá korešpondencia je taká jednostranná dosť v tom zmysle, že Štefánik nezahodil ani papierik. Takže tí, čo mu napísali, to všetko je, ale čo on napísal, to sa potratilo väčšinou. O havárii toho jeho lietadla sa toho popísalo, aj nahovorilo veľa. Aký je vlastne záver vášho filmu? Bola to nehoda? No, o tej havárii sa popísalo veľa a museli by sme rozprávať celú históriu, ako sa to interpretovalo a podobne. Ale bola jedna, tá prvá komisia, ktorá bola to skúšala, to boli Taliani. Keďže padlo ich lietadlo a boli tam talianskí piloti, tak, a oni to chceli predávať do Československa, tie lietadlá, tak oni doslova zachoval sa jeden dokument, v ktorom si píšu velitelia taliansky, že ako správa má byť taká, aby nič nepadlo na talianské lietadlo ani na teda pilotov. Takže z toho jasné je to, že ten, ktorý to vyšetroval, kapitán Zapeloni, tak napísal vlastne vysvetlenie také, že na Talianov nepadá nič a padlo to ako by na Štefánika, že odpadal, padol na to riadenie, preto strhl hlavu. Ale to je čisto ako fabulácia talianská. Potom bola druhá taká vyšetrovacia komisia, to robilo Ministerstvo národnej obrany Československé. No a to už sa muselo vyrovnať s tým chýrom o tom, že ho teda zostrelili Česi. Takže vlastne tá ich odpoveď bola taká, že teda bola to záležitosť počasia, to počasie samozrejme bolo zlé, ale spravili také obrovské chyby, že vlastne ja som zistil, že oni opisujú nejaké iné lietadlo, nie Caproni, takže ako s tým máte spochybnené všetko. No a keď sme už v Trenčianskych Tepliciach, tak treba povedať, že pre mňa, ono totiž to asi tak začalo práve tú haváriu, každý chce o havárii vysvetliť. No a ja teda, keď som odchádzal z politiky, tak som si chcel som spraviť tiež toto, ale zistil som, napísať knižku, zistil som rýchlo, že to je problém pohybu. To nie je problém opisu, ale problém pohybu. No a to bol taký akurát dobrý čas v tom zmysle, že v letecké opravovne začali robiť tú repliku vtedy. Takže pri tej replike bolo treba zohnať všetky informácie o tom lietadle, aké bolo, samozrejme. No a to ma viedlo potom, keďže aj za mňa padlo jedno lietadlo a vyšetrovalo sa to, tak potom ja som prišiel na takú myšlienku, že či sa nedá, je vlastne tá veda o lietaní, poznatky o lietaní DS, či sa nedajú použiť na tamtú, čo sa stalo. No a tak som to začal aplikovať, samozrejme vytvoril som takú skupinu na Vysokej škole dopravnej v Žiline, kde na základe matematiky a fyziky sa počítalo to lietadlo, ako to lieta a podobne. Mali sme šťastie aj v tom, že keď som prišiel do jedného múzea pri Ríme, Vigna di Valle sa to bola nádherné, múzeum nádherné, sú tam priestory a nádherné lietadla, tak tam sme našli lietadlo, ktoré bolo vyrobené v tej istej sérii ako Štefánikovo. Štefánikovo malo číslo 11495 a Taliani majú 11503. A z dokladov z továrne sme zistili, že oni boli vyrobené naraz. Takže sme mali autentické lietadlo. Toto, čo je, to nie je autentické lietadlo. To je jednak podľa plánov 300, a nie 450, a to má ďalšie a ďalšie veci. Takže my sme mali autentické. Keďže som bol teda ako ministrom, tak vlastne my vychádzali veľmi v ústrety. Takže sme si mohli to lietadlo pomerať, v podstate vyskúšať polohy, riadenie, všetko. A zobral som z tej Vysokej školy dopravnej tam ľudí.
proste tak, že sme urobili, čo sa dalo. Takže my sme počítali potom, samozrejme, rozhodujúce ťažisko toho lietadla. Aké bolo ťažisko? A podľa toho ťažiska, ak už viete to ťažisko, už dokážete potom aj robiť model letu a všetkého. No a to robila virtual reality firma, ktorá je v Trenčine a robí teraz vlastne riadenia Boeingov. Teda v podstate super odborní, chlapi sú to. A oni robili potom rekonštrukciu toho letu. Takže my sme spravili celú tú záležitosť exaktne prvýkrát za 100 rokov. A vlastne to, čo je v tom dieli, ktorý sa volá Vlasť, to prídem v januári, tak potom v januári to tu previedniem. Tak tam sme ukázali, ako to bolo. Takže výsledok je taký, že je to letecká nehoda, v ktorej sa stretli viaceré faktory. Jeden je faktor samotné lietadlo, aké malo schopnosti lietania. Potom je tam fenomén toho, ako ho riadili, teda to riadenie, aké bolo. Potom je tam otázka počasia momentálneho, ktoré bolo. No a je to potom aj schopnosť samozrejme pilotov, ako dokázali v tom momente kľúčovom, ktorý sa tam vyskytul. Nemali by sme šancu to nejako seriózne spraviť, ale ja som mal také tušenie, že keďže tie lietadlá boli zavedené do talianskej armády, reku, tak to predsa není možné, aby nemali na to inštrukcie. Také, nemôžu ich len tak, akože to musí byť dokument o tom, že o tom lietadle sa vykladá, piloti sa školia. No a podarilo sa nám k takému dokumentu prísť, tým pádom sme to vedeli, pretože v tom dokumente bolo popísané, že vlastne na čo si tí piloti majú dávať pozor. Že čo, do akej situácie sa nesmia dostať, preto aby aj predchádzali. Takže to nám otvorilo oči, lebo dovtedy ani zo Žiliny tí experti, a dokonca v tom týme boli dvaja vyšetrovatelia leteckých nehôd ešte. Takže to, čo sme urobili z hľadiska toho materiálového, tak sme ako nikto dali dokopy, takže nám vyšiel nejaký ten obraz, z toho sme povedali letecká nehoda, v ktorej je toľkoto faktorov. Dneska, keď padne lietadlo, tak nevedia, čo to vlastne je a majú čierne skrinky. Takže robiť rekonštrukciu lietadla spred 100 rokov, ináč Taliani sú úžasní experti, musím povedať dnes, a tí otvárali oči a povedali, že toto ešte nikto z nás neurobil. Toto, čo vy ste urobili. Takže ten, kto to vie posúdiť, že akú to má hodnotu, tak to nás teší. Od tých nás teší pochvala. Tým, komu sa nepáči a sa nerozumia tomu, tak nás čo prosto, môže mať každý iný názor. S prievodným podujatím odhalenia pamätníka bola špeciálna jazda historickou električkou v sprievode legionárov v dobových kostýmoch.